Miloš, vráť sa, preboha, prosím ťa, nie... Miloško, poď dopovedať. Ešte sme ti nezatlieskali na konci. Lebo nedohovoril. No veď, ja viem. Áno, Miloš. Miloš, hovor, všetko. Miloš, neviem, čo to pre nás môže znamenať. Pustite sa sami. Miloš, ty nemáš kľúče. Keď vyvinieš vhodnú frekvenciu, ktorá ti to dvere... Miloš, ja milujem toto! Teraz nemôžeme jesť, jak to stážne niečo. Mohli by ste niekto... A to je čo? Kľúče. Môžeme dať kľúče zo stránky? Neviem, čo tam ale Zvedátka. Ja by som nepočula tvoj príhovor. Daj mi kľúče. Daj mi kľúče. Príde Maťo s nami, daj mu. Čaute. Čaute, o jednej. Čaute nazad, lebo pokuta do zapisu vás dá. Miloš, ty sa vráť, pokračuj, my ťa chceme počúvať. Čo som povedal? Ja sa ti dám napiť, Miloš, lebo trošičku. Dajme trošku, áno, asi to pomôže. Hovor mi vám všetko. Či by som začal? Stuchni. Či by som začal? Jak ty si pripravil poďakovanie Bohu, rodine? Nie, som sa... Nie, som... Si rozmýšľal určite, komu by si sa, komu sa chceš, komu máme, bratovi, Rodine, bratovi. Ale nie, to sú také klišé, to som si nepripravoval, povedať. No všetko by bolo také klišé, ale ja neviem čo povedať. Ja som asi zvolený, tak. Pohodička, Miloš, ale vyzeráš v pohode. Jasne, ale niekde slova neposlúchajú. Tvorba, radenie a súvislosť niekedy... Môže byť. Nemajú zmysel. A preto by som proste, mohol by som proste, ako povedal Barack Obama, jasný Ken, tak by som tiež nejak mohol povedať. Hej. Povedz. Poviem? Hej, neboj sa. Neboj sa. Čo sme? Zabudli. A čo sme zabudli? Čo sme chceli povedať? Nemáš čas. To ešte poviem toľko príbehov a príhod, sa ešte zasmiete. Ako to pociťuješ, jak to vnímáš proste, že si dostal toto ocenenie? Ako sa cítiš? Povedz svoje pocity. Strnulo sa cítim aktuálne teraz. Ale zároveň šťastne proste, že som snažil o niečo. Hej. Naplnilo sa to. Pamätám sa, že keď tu Palo Bečaver, toho času v Prešove, boli sme tu, bývali sme tu a časom sme trávili spolu skoro rovnaké večere. Určité praktiky. Na mikrofón. To je nekoľadne, počuje. Takže sme z toho hovorili, to budú časy, keď tu budú chodiť ľudia, budú sa ozvať, pamätáš, bol si v štúdiu 4, a si bol v štúdiu 4, tam všetko, tu bude určitý čas, niekedy poviem. Jasne, zvolený chlap, fantázie ide, funguje ako modlát. Že, koľky, šéf, to, výško gula. A nie. A vidíš, stalo sa to. Stalo sa to? A nebolo to také ťažké úsilie, ale chcela zaprenia, to určite. Chcela zaprenia, toho sme dali, ajaj. A sme tu? A pritom, to je strašné, pri tej fyzickej námahe. Psychickej. Samozrejme, to je skoro rovnaké. Tak,
ako je čistá duše, musí byť čistá aj tela. Ako vidíte, tento vypracovaný muž neháľa. Nezaháľa. Nezaháľa. Neháľa. Nezaháľa. Stará sa o seba. A my tiež by sme mali nezaháľať. Neháľa. Nezaháľať. Niekto môže háľať, neháľať, hľadať ľudia. Hlavne Hoja, hoja. Pretože si ma už napadla takáto, že keď už nový rok, nové ciele, to dúfam ešte povie Benáta, ale to som si aj vytváral, že ja si myslím, že heslom roka by si tým povedal, že povedz nie materializmu. Povedz nie materializmu, lebo takáto téma ma napadla, lebo v dnešnej dobe, keď zistím a pozerám ľudia okolo seba, proste všetko je o matérii. Máš, nemáš, toto všetko. A ako sa cítiš? Máš, všetko nemáš. Teraz tak sa uvedomil, keď som uvedomil, že ako sa máš, čo máš nové, všetko. Máš všetko. A on si to rozhodol, materiálne mám všetko. Že to ešte nie je asi všetko. To nie je len, že máš čo všetko. To či netučí. Tam musí byť niečo viac. A toto viac by sme mali tento rok hľadať. Ako, kedy, najlepšie tu, ale aspoň snažiť by sme sa mali, ja si myslím. Že je tam minimálne možné akceptovať, že tam niečo vie. Ak sa mu súhlasíte. Áno. Tak zatleskajte. No, tak to je.